Takže teraz sme o chvíľku sebe pod Klopáňom. Klopanie je tam hore, tie dve kopčeky. Toto je ďalej hrebe na Ovčinec a smerom ku Košovské holi. Tam, kde sa prevalujú tie mraky. My pôjdeme ešte skontrolovať našu finálku a potom spravíme pokus o STF-ko na Logiho Keške. Snehu je tu trošku ako v Lombárku, chvíľkami vôbec, čo nafúkalo v decembri. No zviela snehu, pomaly sa topí, len to, čo je niekde tu v tieni a nie na slnku, tak vydržalo viac. Nejaký Jeep mal problémy v závejoch, ale sú miesta, dole je cesta, kde je aj bez snehu. Takže to je náš taký slovenský Telen Dark, ale zatiaľ bez vlkov, bez medveďa, ale s geocachingom. Ďalej fúka vietor, neviem ako ma bude počuť, takže aspoň sme niečo bez vetra natočili. Týmto smerom je Košovská hora v tých mrakoch a ďalej je naša roháčka. Tým ma od tých dvoch jedlí doľava, tam je vidno Kurtovú skalu Lom. Týmto smerom je niekde, áno, tam je srede Šivec, Slánske vrchy v pozadí a my ideme skontrolovať našu finálku. Takže drahí fanúškovia, vítam vás v reštaurácii pod Klopáňom. Tričko sa suší. Logi tu hore nebol, takže však má podozrenie po tom, že sa bojí výšok. A pritom je to len taký maličký rebrík. Vonku fúka. Takže vnútri sa lepšie pije čaj. Máte dve možnosti. Alebo si ho donesiete, ten čaj, alebo si ho uvaríte. A to je smerom na Lastovičí vrch, lebo Klopanie tam viac ľavo. Tam dole je tá chata pod Lastovičím vrchom. A dole je Smolnická spíla Smolník. Uhorná, ale veľa tam nevidno, lebo fúka a sú mraky. Tak, zatvoríme. Vyvetrali sme trošku. Teraz je na čase skontrolovať našu kešku finálnu. Bola na zemi, neviem prečo, keď ona má svoje upevnenie. SVGčka doplníme. Nejaké TBčko opíšeme, alebo prefotíme. Tero je tu, vyskúšame, čo píše. A logbook je v tom sáčku. Takže zatiaľ pauza. Takže znova na pár minút. Tebečko som si prefotil, pekné je. A dal som, je tu teraz 7 SVGček, mojich i cudzích. Ste mali čo meniť. Dodal som samozrejme niečo na písanie. Nový logbook. Tá horálka to je moje. Tá krabica to tiež ešte využijeme možno dnes. Čiže keška je v poriadku. Pozrieme sa, čo je v bare. Bar je skromný. Čo si kto doniesol, to si zje vypije. A ešte si natočíme vlko, lebo som zabudol, že sú tu aj vlci. Áno. Neviem, jak to zaostri kamera. Ale sú tam 4 vlci. Takže dnes točíme aj vlkov. A ešte tu jeden vlk, na ktorého niekto mieril. Ale asi ušiel. Zatiaľ všetko. Takže ešte raz. Ak by ste núdzovo potrebovali, dokonca je tu nejaký kabát, nejaká vetrovka. Dalo by sa tu trošku možno aj prespať, pri najhoršom. Ono to treba zatvoriť, aby to tu nemoklo, nevohlo, nenapúčalo. Teraz je to dobre. No a je tu aj taký balkónik. Naša keška, myslím, že to nie je také zložité, to dáva ako to bolo. A nie na zem, ako sme našli po nejakých kešeroch. Takže pôjdeme vrátiť naspäť. Taký pekný, veľká odlička vianočná. A pôjdeme hľadať STF-ko.
natočí strom. Ako sa to volá? Jednoducho. Brezo, smrek. Brezo a smrek. Samozrejme, ideme z druhej strany, ako išiel Lovner, pretože nie sme papagaje, aby sme robili všetko tak, ako nám kážu, aby sme si to nevedeli spraviť po svojom, aj s jednoduchou cestou. Ale Lovner, on miluje romské osady, tak on nemal na výber, on musel z odmíška naštriť osadníkov, a popri tom založil kešku. A nech sú si tu veľa, že to tak nie je. No a tu pre zmenu nám rastie bukobreza. Teraz chodník je dole a ostáva nám ísť tú časť, čo si vymyslel Lovner, mimo značku. Ale keďže ani som sa nejak nezadýchal, ani neunavil, nebude to žiaden problém. Ešte si spravíme potom nejakú prechádzku a aké maličké kopce môžeme. Sme ešte celkom hore a našli sme obnovené stopy, takže si vystupujeme, skade prišiel, a aj keby nebol dal toto hint a video, my si to miesto vieme nájsť. Ďalšia stopa od Lovnera. Akurát je čudné, že nikde nebol žiaden toaletný papier a nič podobné, ale buďme zatiaľ radi, no. Máme peknú stopu od Lovnera. Nám tu prešľapal chodník. Pokiaľ si myslíš, že niekedy tu bude 1,70 m snehu, tak je na riadnom omyle. Toto nie je zlatý slov. Takže viac prezraďovať nebudeme, keďže to nie je našim zvykom. Čiže si toho trošku ukázať okolie. Fúka, možno aj v kamere sú nejaké také zvuky, s tým nič robiť nebudeme, a pustíme sa o chvíľku do hľadania. Nebral som ani GPS-ko, ani mobil zatiaľ, skúsime to bez toho, tak nech je väčšia sranda. To je niečo ako prekvapenie pre zvondárku, pre vývojárov, že aj na stromoch, ktoré rastú, tie drevokázne huby sú nie iba na pníkoch, pretože tam je taká tradícia, že iba peň napadne huba. Huba napadne aj strom, a dokonca rôzne stromy, aj brezu, aj iné druhy. A takisto aj tá typická čaga. Vidno, že sú podobné, povedzme, na bukoch, ale v Lovnerku je väčšinou takéto ohličnaté stromy, aj keď na tých skalách si myslím, že to často skôr rastú nejaké borovice.
síce je taký typický jeličnatý les, longdarpovský. Dokonca to by sme mohli nazvať, že je to druh prevazovky, aj keď tu sú rôzne lišajníky a machy. Tieto machy sa často používajú v Európe i v Rusku, napríklad pri stavbe zemľanok sa niekedy používajú na tesnenie a to miesto tej špárovacej hmoty. Je vyslovene aj taký druh lišajníku, čo sa ťaha ako ten v hre, skôr vidno na Ružine alebo v Nízkych Tátrach. Keď neviem, či bude, či ho nájdem, keď bude, ako natočím. Človek nemusí byť iba v slovenskom rajbe, našiel pekné veci v prírode. Je napríklad vidno, že tieto staré stromy vymierajú a na ich mieste taký mladý smrek bude rásť. Aj keď táto jedla ešte stojí, ale kto vie dokedy. Zase tu sa vyvrátil statný smrek, ktorý je suchý. A vedľa jeho koreňov ďalšia samosejka bez sadenia. Tam, kde nie sú zbytočné zásahy do prírody, tak príroda sa obnovuje sama. Tu je to vidno zase na tých samosejkách, jedličkách i smrekoch. Čiže pokiaľ je v blízkosti dosť veľkých stromov, nie je nutné ani sadiť stromčeky. Leso sa mi držiava. Sme neďaleko od Labky, od Miška alebo od Slonické Píry, kde robil lesníka pán Alcnáver a kde robí rôzne tieto pokusy so samosejkami a s tým, koľko stromov sa dá vyťažiť, koľko treba nechať. A musím povedať, že tie lesy sú tu pekné, či tu, či smerom až do Smolníka na Ohornu. Je to radosť sa tu ísť prejsť. Ukážka, že všetko v prírode má svoj zmysel. I tá vysoká tráva, čo je niekedy na prekážku, ona pod snehom vydrží a jelene, raticová zver, má z toho živú potravu. No, samozrejme potom nepôjde do krmelca, keď tu si vie ešte vyhrábať a je to zelené, prečo by jedli niečo suché. Najmä, keď je to kotúčasť družstva,